Ideme na to. Let's fucking go. Kde v nasledujúcom zápase nám z klubu Dominátor prichádza Dominik Dankovič. To je on, ja mu fandím do piči. Dominik Dankovič. Tak, pohyb! Poď na nohách. Roztancuj ho! A poď, robotka svoja, robotka! Krása, krása! To je on! Kľud. Jednotky, tak. Kľudne, Domino! Zadna! Doha. Poď. Predná hraje! Poď, Dominik, poď. Hraješ sa, tak! Poď, krásne. Krása! Krása. Poď, predná hraje! Poď! To je ono! Poď. Hraje! Predná, krásne. Tak, vydýchuj! Vydychuj. Roztancuj si ho. Tak, krásne. Poď. Kľudne. Výborne. To je ono! Nevidíte, predná hraje! Tak, krásne. Predná. Zdvíhaj! Predná, výborne, trestaj. Poď, trestaj si ho. Krásne, dýchaj! Tak, krása. Kľud! To je ono! Poď. Spotky, pozor. To je ono! Predná hraje! Poď! Dýchaj! Spodok. To je ono! Navraž sa! Poď, Dominik, poď. Predná zdvíhať! Dýchaj a predná hraje! Dýchaj! Tak, predná! Predná, poď. Poď, Dominik. To je ono! Nečakaj. Dominik, poď. Aj, krásne. To je ono, zdvíhať! Domino, užívaj! Nič, to je nič! Nič. A trestaj. Potrestaj. Predná, zadná. Tak. Predná, zadná, rýchlo! Poď. To je ono! Spodok. To je ono! Výborne. Ruky hore! Dýchaj si do úderu, dýchaj. Tak, pekne. Máš ho. Výborne. Hraj sa. Zadná dlhá. Zadná! Tak! Poď ešte, poď. Predná. Spodok vyskúšaj mu. Zadná dlhá. Zadná dlhá. Zadná! Tak. Zadná hneď! Potrestaj to. Poď tak! Tak! Spotky vyjebol! Poď. Tak, tlač ho! Predná robí! Predná robí! Predná robí, hraješ sa! Výborne. Ideš, Domino!
To je ono! Pekne. Domino, neblazni. Neblazi. Kľud. Kľudná hlava, vydychuj. Ale dýchaj si do úderu. Tak, krásne. Poď, presi. Poď. Nepoľavuj! Boduj, tak. Boduj. To je ono! Jednotky. Skúšaj jednotky. To je ono! Plavačik, za jednu! Tak! Ešte jedna. Tak, poď Domino, poď! Poď, predná, zadná! Tak! Dobre, užívaj. Žiadne užívaj, bijeme. Bravo, bízli sme. To je ono! Tak. Trestaj. Zadná dlhá! Zadná! A práci. Hlava sústredená. Zadná dlhá, zabij! Vieš, čo máš robiť? Spod! Tak! Nič, poď. Jednotky. Kľud. Nič, to je nič, to je nič! Poď. Nevládze. Poď. Predná plavák, tak! Poď. Tak, zdvihak! Poď, nie Samariny. Jednotky. Predná, zadná, hák! Poď. To je nič, toto. Boduj si aspoň. Tak. Ruky hore! Ruky hore, Tak. tak. Dýchaj si do úderov. Pekne. Krásne dýchaj. Dýchaj, ukryj, bavou. Potrestaj trošku. Plavák! Tak! A spodok. To je nič, toto! Ruky hore, tak. To je ono! Pekne, tak. A ruky hore. Hore. Háčik za jemu, háčik. Poď. Nič. Poď, Vojvík. Poď. To je ono! Poď ešte, poď! To je ono, ešte! Zdvihák! Hráme sa. Hraj sa, pekne. Prebij ho! Hráme sa. Predná zdvihák! A ruku hore. Ruky. Tak. Hráme sa, poď. Tak, naznačuj! Ideš, svoja robota, svoja. Tak, kľudne. Pomaličky rozoberaj ho. To je nič toto. Nepúšťaj ho. Tak, krásne. Poď, ty. Nepúšťaj ho. Tak. To je ono. Zadná! Spodok teraz. Poď. To je ono! Zdvihák, tak! Zadná dlhá. Nie. Tak! To je ono! Aj zdvihák. Poď, Dominik, poď. Poď, Domino, vieš, čo máš robiť? Pekne. A dýchaj si. A zdvihák! Dýchaj. Krátke! Potrestaj ho, kokota. Spodok. Zadná! Časuj, krásne. Poď, Dominik. Poď, Dominiku. Domino a hák z kontry, keď pôjde, dobre? Hák z Skús kontrolovať. Nie. Domino, dlhá zadná. Nenechávaj ho. Zadná! Hneď! Ty pracuj. Hneď tak! Pracuj si. Nenechaj ho, poď. To je ono. Zdvihák! Dominik, jednotky. Plavák! Tak! To je ono. Spotky!
Stoję na spadok! Chodź, Piwory! Tvoj zápas! Predná zadná rýchla, predná zadná! Predná zadná! Predná zadná rýchla! To je ono, tak! A poď, tak! Háky, háky! Háky! Háky zdviháky, teraz ho tu máme! Poď, Dominik, poď! Poď, poď! Zadná, zadná! Vyčkaj, zadná, a vyčkaj, a zadná! Vyčkaj, zadná, zadná! Nezblázni sa, Domino, OK? To je ono, to je ono! Zápas je tvoj, neblázni! Zadná, zadná! Ruky hore! Ruky hore! Ruky hore! Prav spomienku na dnes, poď! Tak, pekne! Poď, poď, poď! Spodom! Poď! Ruky hore! Výborne! Krása!